Ďakujem za slovo. Ako vyrobiť malware? Znie to tak, tak nebezpečne. Pritom v podstate cieľom tejto prednášky alebo prezentácie je načetnúť si základnú sadu problémov, s ktorými sa stretávajú alebo s ktorými bojujú nielen výrobcovia malvéru, ale aj výrobcovia klasického softvéru. Tie body vidíme na skríne, sú to nasledujúce 4, ktoré si postupne rozoberieme v prednáške. Takže najprv chceme vyrobiť nejaký payload, to znamená, že samotnú funkcionalitu, ktorú chceme zbiehať u klienta. Potom chceme, aby ten náš payload bol schopný spustiť sa hocikde. My sa budeme teraz venovať viac Windows platforme ako Linux, ale pre mňa je to ešte niečo jednoduchšie. Potom chceme, keď už to vieme zbiehať, aby to zbiehalo samostatne, stále keď operačný systém nabútuje alebo keď sa stane nejaký event. A nakoniec chceme túto funkcionalitu manažovať, to znamená vyťahovať dáta, vkladať, meniť funkcionalitu, updateovať náš software, čo sú v podstate vlastnosti skoro každého legitímneho softveru v dnešnej dobe. To všetko budeme rozoberať na to, aby sme trochu pochopili, aké sú tam tieto problémy a zároveň, keď pochopíme, ako výrobcovia malvéru s týmito problémami bojujú, tak budeme schopní možno trochu aj my pochopiť, aké obranné mechanizmy by sme mohli zaviesť, prípadne aké nejaké typy problémov sa zamerať pri obrane nášho systému. Ako bolo spomenuté, volám sa Peter Matkovský a pracujem v Vesete už nejakú tú dobu. Momentálne na pozícii bezprostredného konzultanta, ale prakticky je to veľká časť etického hackingu, to nazvem. Moja pracovná genéza bola zaujímavá z môjho pohľadu v tom, že najprv som sa roky venoval v podstate vývoju produktu, ak nie na pozícii programátor, ale produktu pre antivírusovú firmu, to znamená, že samotný antivírus a všetky veci, čo okolo toho súvisia, hlavne ako všetky typy bezpečnostného softvéru. Bola to pozícia analytika a neskôr tá spomenutá konzultačná pozícia, respektíve etický hacking. Nejaký ten hlbší background mám ako mnohí asi tu sediaci na fejke, na aplikovanej informatike. Konkrétne je to domena bezpečnosti, takže komu niečo hovorím mená ako Grošek a potom predtým Válko, Sadko a tieto, tak to bolo zhruba ono. Ďalšie dve sú už také tie profesné certifikácie, by som povedal. Prvá spomenutá je ten CISP, to je taká ako viac procesná bezpečnosť a taký väčší nadhľad nad tým, alebo high level by som povedal. A tá druhá je etický hacking, tam sa rozoberá konkrétne, akým spôsobom pristupovať k systému a akým spôsobom ho hackovať. A moje hobby sú bezpečnosť, trošku enkrypcia, Python, Drupal, Selenium, to je taký automatizovaný browser vlastne, takzvaný headless, to znamená, že ho viete zbiehať v príkazovom riadku a tým pádom viete pristupovať k dátam na internete, ako by ste boli klasický užívateľ, čo sa hodí, keď chcete sa tváriť ako klasický užívateľ, ale ním nie ste, ste skript. A nedá mi nespomenúť jedno z mojich obľúbených miest tu v Bratislave, to je Progress Bar, kde tieto a podobné aktivity, ale aj mnohé iné, všetky kultúrne záležitosti a tak ďalej. Tam sa mnoho vecí deje, stretajú sa tam ľudia a kto má rád technické záležitosti a kto je zvedavý, tak určite odporúčam navštíviť Progress Bar. Jeden z jeho eventov, napríklad aj event zameraný na Python, ktorý robí tu naša šikovná partia okolo Pythonu na Slovensku. Tak pristupujeme k prvému bodu. Chceme vytvoriť payload. Payload by mal mať nejakú funkcionalitu. My si definujeme takú pomerne jednoduchú, aby sme vedeli základné operácie robiť. Jednou z nich by mohol byť prvý, a to je vykonať spustiť program operačného systému, príkazový riadok. Tam sú tie najjednoduchšie veci, ktoré operačný systém ponúka. Nie sú len jednoduché, ale akože v mnohých veciach nás to limituje. Pozrieme si neskôr, ako to bude prebiehať a čo zhruba tam musíme riešiť, ale je to pomerne jednoduché. Ďalšia funkcia, to je spomenutý download, potrebujeme sťahovať citlivé dáta,
prípadne nejaké debug informácie našich klientov uploadovať. A z tých zaujímavejších si ukážeme veľmi v jednoduchosti, ako vytvoriť screenshot na Windowse. To už ideme tak hlbšie trochu. A Keylogger je taká malverová klasika. Ten si tiež ukážeme, akým spôsobom vlastne programy hookujú na klávesnicu. Tak začneme rovno zostra. V tejto prezentácii uvidíte asi 7 takýchto screenov, kde bude nadpis a zdrojový kód. Kto sa tom trochu rozumie, môže si to čítať a pre ostatných niečo aspoň o tom poviem. Na celom tomto procese vytvorili sme si klasu. Náš program, ja budem postupne ukazovať kúsky z neho, sú to jednotlivé klasy. Tam, kde vidíte 3 bodky, to znamená, že som niečo nezaujímavé vynechalo. V tomto prípade init. Nie, že by init nebol zaujímavý, ale pre nás účel nie. Na tomto celom zbiehaní programu, ktoré už sú nainštalované na operačnom systéme a my ich iba vyvoláme cez príkazovú riadku, je zaujímavé iba to, že ho musíme vyvolať cez subproces. Prečo? Tam je to pomerne jednoduché, lebo vlastne náš pythonovský skript beží v nejakom vlákne a keď sa volá iný program, tak sa vytvorí iné vlákno. Je veľmi odporúčané používať práve túto metódu subprocesu .plopen. Ona nahrádza starší os.command. Je to použiteľné v dvojke, v Pythone aj v trojke. A zaujímavé sú argumenty. Shell command, to je samotný command, ktorý to má spustiť. Chceme, aby to vytvorilo shell. A teraz všetky štandardné výstupy, štandardné erory, štandardné vstupy si vidíme, že sme presmerovali do pipy. A tie výstupy ďalej sme si, tam už vidíme, nemám ukazovatko. A vidíme ďalej, že sme si uložili do premenej výstupy z procesu. Jednak klasický výstup a jednak errorový. Tieto treba riešiť zvlášť, lebo chybové výstupy, vidíte, že sa ukladajú zvlášť aj sa handlujú zvlášť. Takže máme subproces open, ktorý nám otvorí príkaz. Všetky vstupy, výstupy máme vyvedené, uložené. Potom máme funkciu send email. V tomto programe, ktorý si budeme ukazovať, on je urobený v podstate iba na komunikáciu s mailom, konkrétne uvidíme pri ukážku Gmailu. Miesto tejto funkcie send email si môžete predstaviť ľubovoľnú funkciu, ktorú potom neskôr budeme aj rozoberať, ktorá nám tie dáta nejakým spôsobom odosiela. Keby sme zbiehali iba v command line, tak by tam bolo jednoduché print. Takže send email funkcia nám teda pošle, aký command sme posielali, aký je jeho výstup. A potom tam máme exception. V ďalších príkladoch som už try a exception vyhadzoval, ale sa vždy treba používať tieto, lebo sa to inak v podstate nedá debugovať. Hlavne, keď budeme experimentovať, alebo keď budete experimentovať doma s týmito vecami operačného systému, tak často sa vám stane, že prídu vám chyby na vstup, ktoré ste neočakávali a v častiach kódu, ktoré ani nemajú mať prečo nejaký chybový výstup. Je to tým, že váš skript zbieha na Windowse. Malá ukážka, obrázkov veľa nebude, tak tento si užite. Tu sme sa vlastne pripojili cez reverzný shell, ktorý si neukážeme, lebo reverzný shell je lame. Ale pripojili sme sa na svojho agenta reverzným shellom, toto je výstup z konzoly a enter command. Práve do tejto funkcie zadáte, ako sme zadali ipconfig. Vrátilo sa nám všetko, čo keď do Windowsu zadáte ipconfig, by sa vám malo vrátiť. Ďalší program, príkaz sme vyskúšali UAM. To je virtuálna testovacia mašina. Takýmto spôsobom teda vieme spúšťať. Nie sú tam ukážky argumentov už tých príkazov, napríklad ifconfig.all alebo nejaký konkrétny interface. V podstate v ukážkach to nie je naprogramované, ale nie je to žiadny problém doprogramovať, aby váš subproces zobral aj argumenty. Je to v podstate úplne triviálne. Takže prvú funkcionalitu máme hotovú. Ďalej chceme uploadovať a faily a downloadovať ich.
tomto nám Python veľmi pomáha. Práca s súbormi, s file systémom a tak ďalej. Je celá knižnica štandardná OS. Takže chceme sťahovať, najprv si overíme, či existuje sťahovaný súbor. Teraz sme v klase download, nejaký init, potom už je ten run samotný. Takže overíme si, či existuje súbor. No, tam nevidím takto. Dobre. Keď neexistuje, tak pošleme keď neexistuje, tak napíšeme, že cesta je nevalidná a keď nám to celé spadne, tak hodíme exception. Upload je opačne trošku jednoduchší, tam nemusíme overovať, že ten file existuje. Keby existoval, tak sa prepíše, lebo je to argument VB. Keby sme chceli iba doplniť, tak samozrejme dáme Ačko a tak ďalej. Všetky tieto šikovné open featureky, ktoré nám tlačia prototypy do Pythonu už od nejaký 2 bodka niečo. V trojke takmer nevyhnutné používať práve takéto štruktúry. Zaujímavé je, že v tomto kóde my príkazy a aj handlovanie týchto fajlov riešime teda cez e-mail a tam teda vidíme, že keď zapisujeme súbor, tak ho zapisujeme z prílohy. Môžete si všimnúť, že najprv ho musíme dekódovať base 24. Mnohým je to známe, komu nie, tak base 24 je v komunikácii s internetom veľmi obľúbená, lebo vaša príloha môže byť nejaký strašný zdrojový kód, ktorý, keby ste ho tam prilepili iba tak, ako je, tak jednak by to nefungovalo, lebo ten MIP typ to nepodporuje, ale mohlo by sa vám stať, že niektorí úvodzovky alebo niektoré zlomítok vám proste vieskojpujú ten príkaz a takmer až do úrovne, že sa exploitujete sám seba, sa to môže stať. Takže celý ten string, vlastne celý ten príkaz my dekódujeme do base 24. To znamená, že všetky tieto znaky, ktoré tam sú, sa zmenia na taký dlhý string, ktorý bude pozostávať z veľkých, malých písmen a číslic na konci bude ukončené jedným rovná sa, prípadne dvomi, podľa toho, či to vyšlo tie bity alebo nie. A toto pošleme. Takže žiadny nebezpečný charakter sa tam neobjaví. Nie je to čitateľné, ale je to pekne kodované a je to celé bezpečné. Stále keď pracujete s dátovými typmi, ktoré obsahujú všelijaké znaky a nikdy neviete, čo sa tam môže stať, je odporúčané celé to proste dekodovať do base 24, čo vám ale nerieši žiadne bezpečnostné problémy. To len tak na margo, aby ste si nemysleli, že vám toto pomôže pri očistovaní vstupov na webových interfejsoch a tak ďalej. Nie, toto nepomôže. Máme upload. Screenshot. Tu už sa nám to komplikuje. Takýchto technických detailov som nechcel ísť, lebo to vlastne asi nikoho nezaujíma. Jedine toho, kto by toto chcel si potom programovať a ten si to môže nájsť na internete. Ale chcem si ukázať, že ako veľmi sa nám to komplikuje, keď už nejdeme robiť triviálne veci. Tu už využívame systémové nástroje, konkrétne Windowsu, lebo tak sme si to nastavili. Mám tu e-mail, na ten nevidno. Takže, ťaháme klas screenshot. Ukážka, začiatok ukážky, jak celá táto klas screenshot má asi 150 riadkov už. Je to asi najdlhšia knižnica, časť kódu. Túto prvú časť vidíme, že vlastne ako prvé musíme enumerovať počet displejov, lebo my chceme zachytávať ten screenshot. Takže ako prvé, takže keď je screen, v tomto prípade minus jednotka, prečo to sa radšej nepýtajte. Ale je to minus jednotka, keď je jeden a potrebujeme získať jeho parametre. Takže tam už je zaujímavá WinDL user 32 knižnica, kde dostaneme povolaní systém metrik, dostaneme ľavý horný, pravý dolný a tak ďalej. Tieto body vlastne súradnicové osy displeja. To máme prvý parametr. Zaujímavé na get system metrics je, že tam vieme dostať z toho také zaujímavé informácie, ako napríklad, koľko tlačítok má myška užívateľa. Blbosť, ale môže sa to hodiť, keď napríklad chceme písať špeciálne pre gamerov. Dajme tomu, že tam nastavíme vlastnosť, ktorá bude, že keď má počítač myšku s viacerými ako 5 tlačítkami, tak už to bude gamer a čo viem, začneme útočiť na nejaké steamovské accounty alebo také niečo.
systém metriky sú tam aj jazyky všelijaké, sú tam... Je to veľmi zaujímavé, nechcem odporúčam si pozrieť. Druhá časť screenshotu, keďže máme súradnice jednoho displeja, keď sme chceli viac, tak musíme to lupovať, je, že chceme vlastne dostať samotné tie pixle. Tu už je práca s grafikou a ich knižnicami, to je väčší problém. Sú ľudia, ktorí to majú radi a venujú sa tomu dlhodobo, ja ten typ nie som. Z tohto je zaujímavé napríklad BMI header. Tu si pripravujeme v podstate štruktúru, do ktorej nahodíme si potom všetky tie dáta. Takže vytvoríme si štruktúru, ktorá obsahuje aj takú zaujímavosť, Microsoft knižnica, že musíme mať záporné číslo. Keď nemáme záporné číslo vyjadruje, že ideme pekne z hora, v poriadkoch, tak vždy píšeme tu, v lokálnych jazykoch. Keď je to kladné číslo, tak ide to vlastne z dola hore tie pixle. Microsoft knižnica. A z tých zaujímavších vecí vytvoríme si user 32. Vlastne tu nie je nič také zaujímavé. V podstate ide iba o to, že si vytvoríme štruktúru a do nej si potom stiahneme kópiu z knižnice BMP. Tu už máme tam natiahnuté kompatibilný bitmap. Ten bitmap si tam uložíme a môžeme procesovať ďalej. To bola nezaujímavá práca s grafikou, ale screenshoty sú veľmi dôležité vo svete malvéru. Keylogger. Keylogger je možné vytvoriť pomerne jednoducho a tým, že knižnica Windows WinDLL User 32 nám obsahuje funkciu Send Windows Hook a tak ďalej, ktorá nám umožňuje húknúť sa na konkrétny proces. Tieto húkovacie funkcie vo Windowse poznáme dvoch typov. Jedna je lokálna a druhá je globálna. To nás zaujíma v súvislosti s klávesnicami iba tak trošku, lebo rozdiel medzi lokálnou a globálnou je ten, že kým húkovaním na lokálny proces klávesnice zbierame dáta iba z jednej klávesnice, tak môžeme to isté spraviť pre globálny húk. A budeme zbierať dáta zo všetkých klávesníc. Pre klávesnice je to málo podstatné, ale pre iné procesy, na ktoré by sme sa chceli hukovať, už to môže byť použiteľné. Začneme, spustíme teda Keylogger, to je jedna z tých funkcií. Keďže Keylogger sám od sebe, on treba spúšťať a treba ho zastavovať, lebo on beží v lúpe huknutý, kým ho nezastavíme. A kým je huknutý, tak robí to, že... Dobre to mierim. Get message, áno, tu je. Get message je spracovanie správ práve z tej klávesnice. Tento typ get message A je ten, že nečaká na odpoveď. To sa nám hodí, lebo bolo by veľmi komplikovanejšie, keby sme mali čakať za každým na klávesnicu. V podstate, čo príde na klávesnicu, tak to pošleme. Keď niečo nepríde, tak nečakáme. Hukovanie funguje takým spôsobom, že je to vlastne séria pointerov. Nastavím si pointer, od toho pointera potom už berieme tie vstupy. A opäť tu máme send email funkcionalitu, ktorá nám vyšla vlastne iba notifikáciu o tom, že sme ho spustili. A obsah vieme posielať buď priebežne, nejakým spôsobom nastavíme dĺžku buffera, alebo konkrétne akcie môžeme sledovať. Tu už sa nám kód ale komplikuje, keď chceme hukovať ešte ďalšie procesy, na ktorých budeme sledovať nejaké činnosti a potom budeme vyvolávať už túto send email funkciu. Takže my to necháme takto jednoducho. Zastaví Keylogger. Tá funkcia tam nie je, ale to si viete predstaviť. V podstate je to iba premenovanie user32.unhook. User32.unhook, Windows hook, to bolo takto. Takže je to pomerne prosté.
Funkcionalitu máme vytvorenú, nie je to nič moc, ale ako naše účely to bude stačiť. K tej funkcionalite. To, čo sme vytvorili, respektíve keby sme to dali dokopy, tak to bude mať asi tak 500 riadkov. 500 riadkov, keď takým spôsobom nebudeme to veľmi komprimovať a tak ďalej, má to nejakých 15 kilobajtov. Keď to nazveme malvérom, tak by sme by nás zaujímalo, že ako je to v porovnaní s nejakým globálnym merítkom malvéru a vyšli by sme z toho asi takto, že keď si rozdielujeme malvér na tri skupiny, podľa toho, aké majú prostriedky, a to sú hacktivisti, to sú tí akože najmenej ovplyvajúci prostriedkami, potom máme celú kriminálnu scénu, ktorá má už nejaké prostriedky a hlavne skúsenosti, a nemusí sa štítiť, použiť žiadne metódy. Tretia skupina je, sú také, nazvime to, nadnárodné agentúry, ktoré vytvárajú tiež nejaké nástroje. Tak porovnajme to rovno s tou najväčšou skupinou, a to sú tieto agentúry, ktoré napríklad v roku, keď sa nemýlim, 2010 bol objavený. Svet si všimol, že nejaký Stuxnet existuje. Stuxnet bol, alebo respektíve je, obrovský robustný malvér, ktorý mal za účelom deaktivovať, respektíve vypáliť centrifugy v iránskej jadrovej elektrárne, kde bolo podozrenie, že si sa tam obohacuje nejakým spôsobom urán a tak ďalej. Ale zaujímavé pre nás je to, že bol to útok na offline systémy, že nie sú pripravené k internetu, priamým spôsobom je tam ťažko zaútočiť, je to v Iráne, takže keď tam príde nejaký hackerko k plotu, tak si to asi všetci všimnú, ako na to zaútočiť. Plus samozrejme režim akože má preverených ľudí, ktorí tam pracujú, čiže to nie je triviálne tam niečo dostať takýmto spôsobom. Takže predstavte si malware, ktorý útočí na konkrétnu technickú, super technickú záležitosť, bo je to SCADA systémy práve tej elektrárne. SCADA sú také tie industriálne systémy. A ten malware sa šíril Blízkym východom cez porozhadzované USBčka, cez spear phishing e-maily a tak ďalej. Šíril, nerobil nič, nekradol dáta, nejakým spôsobom nevyvolával zbytočnú nejakú aktivitu. Iba sa šíril a hľadal konkrétny SCADA systém. Keď sa rozšíril až fakt do tej elektrárne, našiel SCADA systém, vypol bezpečnostné mechanizmy, roztočil centrifugy na neudržateľnú rýchlosť, obišiel všetky mechanizmy, lebo nedá sa centrifuga roztočiť len tak, že posuniem to a ona sa zhorí. Vytočili a odhadom okolo 1000 centrifug, čo sú veľké drahé zariadenia, muselo byť vyradené. To je taká úroveň malvéru 2010. Rok, dva na to bol objavený Flame, ktorý je 20-krát ešte nie, že komplikovanejší, a 20-krát robustnejší. Len samotný skompilovaný zdrojový kód, takže akože ten balíček, keď Flame dostanete, tak má cez 20 megabajtov. To porovnanie s našim kódom asi také, že ako by sme my napísali zhruba, čo si to dnes ukážeme, možno, že ani nie jednu stranu z celej série Pána prsteňov. Asi také je to porovnanie tých komplikovaných záležitostí. Len analyzovať 5,5 megabajtu z Flame-u trvalo jednej bezpečnostnej firme asi pol roka. To je iba pol mega z toho 20-megového balíčka. Samozrejme, nie všetko treba analyzovať, lebo v 20-megovom balíčku sa nachádzajú veci, ktoré riešia SSH, knižnice, šifrovania, kódovania, komunikáciu s rôznymi typy periférií a tak ďalej. Tam všetko je to pomerne malý operačný systém, komplikovaný. Takže to, čo my sme vyrobíme, je vlastne dosť iba taký, iba si ukážeme, aké sú tie základné problémy. To som odbočil, takže sa vrátime ku spustiteľným súborom. Chceme tú našu funkcionalitu spúšťať. Nemôžeme ho vyžadovať od klienta, ktorého sa chystáme akože napadnúť, to aby mal na mašine nainstalovaný Python. Takže musíme vymyslieť niečo, aby sa to dalo spúšťať nejakým spôsobom, keď sme Windows, takže aby to bol exáč. Tu máme veľmi jednoduchú metódu, a
a to je práve za použitia pwin32, setup tools a pinstaller. To je na Linuxe, na pre Windowsy, ale to byť ubačné. Pre Windowsy je to ešte jednoduchšie, lebo tam máme celý produkt, nazvime to Active Python, ktorý všetko veci obsahuje, vám to pekne vybluje všetko. Takže Win32 slúži na komunikáciu s Windowsovými knižnicami, repuje volania, setup tools a pinstaller je software, ktorý nám pomáha kompilovať do použiteľnej formy náš skript. Syntax je takto brutálne jednoduchá. Zavoláme pinstaller, one file znamená, že nech nám to dá sa do jedného exáču, lebo keby sme to nechceli tak nám pekne všetky externé knižnice a volania a nejaké dátové štruktúry nám to rozhádže do viacerých folderov, čo sa môže pekne hodiť, keď robíte nejaký normálny software, ale my robíme nenormálny software, tak nám to stačí všetko v jednom exáči. A keď to takto skompilujeme, tak nám sa vlastne objaví folder, ktorý bude niesť script name, obsahovať script name. Tak sa to sú nejaké debug informácie, špecifikácie a samotnú binárku. Pre ukážku, ja som si svoju binárku nazval super nenápadne Adobe Exe. Vieme ju spustiť, svoju binárku, pekne na každom Windowse, lebo je zabalená so všetkými potrebnými knižnicami. My sme síce používali iba vstavané knižnice v Pythone, nič, čo by trebalo nejak chcieť doinštalovať, ale máme to celé zabalené. Teraz potrebujem vymyslieť to, ako to spraviť persistentné. To znamená, že aby si ten program nevyžadoval to, že my ho ručne otvoríme a vtedy vykoná nejakú funkcionalitu a to by nešlo. Chceme, aby sa spúšťal. Tým, že sa bude spúšťať sám, bude tam bežať nejaký agent, ktorý nám bude sprostredkovávať funkcionalitu nášho skriptu. Najjednoduchšie spúšťanie pre Windows persistentné je samozrejme v registroch. To je jedna z mnohých metód, ako sa to dá robiť. Vieme to zaradiť do startup foldera, prípadne nejaký náš skript. Windowsy majú takú funkcionalitu, že sa to tam nahadzovať, prípadne vieme urobiť to, že nájdeme si iný súbor, ktorý sa spúšťa a ten si upravíme, aby spúšťal aj náš súbor, alebo ho prepíšeme, keď máme na to práva, keď nie, tak ich treba zohnať. Ich prepíšeme tak, aby sa spúšťal aj ten regulárny súbor, aj náš súbor, alebo možnosti sú všelijaké. Toto je taký najzákladnejší prístup. Takže vidíme adresu registra, software, Microsoft, Windows, verzia. A je to run, tam sa nachádzajú všetky tie programy, ktoré sa majú spúšťať po tom, ako sa užívateľ prihlási, keď sa nemýlim. Áno, potom sú ešte iné, do ktorých sa ťažšie zasahuje a tam je to, že keď sa operačný systém spúšťa. Nám stačí, keď sa prihlási užívateľ, lebo všetky naše funkcie sú robené na to, aby zaujímavé sú tie činnosti užívateľa, nie až tak tie činnosti systému. Potrebujeme náš exáč si premiestniť najprv do temp fajlu. Temp fajly sú tiež špecifické pre Windows, hlavne ten na C-čku. Tam si ho umiestnime, tam sa bude tváriť nenápadne, tam sa nikto nepozerá. Register bude poukazovať na tento temp fajl. A ešte musíme samozrejme urobiť to, že keď tam ten register máme, tak aby sa tam neobjavil znova, aby sme sa tam nezapisovali do nekonečna, lebo tým by sme sa veľmi, veľmi ľahko by sme sa kompromitovali. Takže budeme mať aj loop na to, že kontrolujeme, či tam je, to je vlastne ten posledný. Takže keď, a samozrejme náš register nazveme ešte sam super nenápadne, a to je Adobe Reader X. Ospravedlňujem sa firme Adobe, že ju použijem ako príklad, ale bohužiaľ je to jedno z najčastejších cieľov. Respektíve ich software. Takže keď sa Adobe nenachádza v registri na adrese, tak ho tam pridáme. Tu je trošku zmena, tu som mal iný súbor, ale bol by to adobe.exe, keby sme chceli použiť ten náš exáč, ktorý ja som tam ukázal. Tu je to iba mv.exe. Opäť všetko za použitia bežných pythonských funkcií a
jedine minerek, aby sme vedeli veľmi jednoduchým spôsobom pracovať s registrami, celé tu máme na pár riadkov, veľmi šikovné. Čím menej prostú metódu persistentnosti si vyberieme, tým budeme nenápadnejší. Zapísať sa takto do registrov, do RAM nám akože nenápadnosti nepomôže. V podstate to spustí poplach asi v každom antivírusovom softvere na svete. Takto sa tam prosto zapísať. Musíte vymýšľať ešte iné veci. Ako som povedal, to, čo my robíme, je úplne na basic leveli. Skutočný malware je úplne inde. My sme v roku 87 teraz. Dobre. Máme ho vytvorený exáč, máme ho umiestnený do temp fajlu, registre nám ho spúšťajú. Výborne, potrebujeme ale komunikovať ešte. Komunikácia s malverom je jedna veľká, krásna kapitola, podľa mňa, lebo tam sa fantázii medze nekladú. Naša fantázia v tomto zmysle bude obmedzená na Gmail momentálne. Nie je to veľmi funkčný model, lebo predsa len 87 už nie je rok. A ja keď som používal Gmail na komunikáciu, nie takto s malvérom, ale keď mám nejaké skripty, ktoré som chcel, aby ma notifikovali a keď sa niečo udeje a tak ďalej, tak to chvíľu funguje a potom už nie. Aj napriek tomu, to je nutná podmienka, je, že si na tom konte, Gmailovom konte odhlasíte, že máte povolenú komunikáciu aj, neviem, či je to tam uvedené ako treťostranné, alebo ako nebezpečné, alebo nebezpečné aplikácie. To si tam nastavíte v settingoch a potom môžete takto imap lib, veľmi jednoduché, vidíte, na tri riadky máme celú komunikáciu vlastne Gmailom. O čo ide? Tento skript hľadá komandy na gmailovskej adrese. Takže on odosielanie mailov je akože inde. Toto je iba čisto, že pozerá, čo má robiť. Takže imap lib. Server je smtp.gmail.com. Login, nejaké heslo, ktoré je inbox. A potom ďalej nižšie už iba hľadáme subjekty, ktoré sme nazvali botnet, dvojbodka a unikátny kľúč klienta, lebo náš botnet bude určite veľmi veľký a bude tam aspoň dve idečka tam budeme mať. Takže aby sme vedeli, od ktorého je ktorá správa. Procesujeme tie dáta a dole už ledva sa mi to zmestilo na screen. Vidíme, že tu sme procesovali tie dáta, otvorili sme ten mail a tak ďalej, vytiahli sme si informácie. Informácie pozostávajú z toho, čo vám zaujíma, a to je command a argument. Command. Takto. Takže z komandy máme nadefinované tu. Zmestil sa mi iba jeden, je to ten prvý, je to ten download. Takže keď nájde command, download, tak zoberie jeho argument. To znamená, že čo sme tam dali, že ktorý file, odkiaľ a tak ďalej má stiahnuť. Keby sme mali dlhšiu túto stenu, tak by sme videli potom ďalšie else ify na ostatné príkazy, ale všetky majú rovnakú štruktúru, vlastne, že volá sa funkcia, ktorú sme si predtým definovali, keď si pamätáte, tam bol dev download, tak teraz voláme download a dáme mu to idečko procesu a dáme mu tie argumenty, že čo má robiť. Toto tu si všimnite, že vlastne beží takto, beží to, že while true, do nekonečna a dole, na konci dáme nejaký time.sleep, aby sme zase neboli príliš napadní, lebo keby sme to robili neustále v cykloch, tak by si nás všimol asi každý. Takže dáme tam nejaký sleep, tuž podľa náročnosti až do softvéru, ale akože myslím, že pod pol hodinu to sa netreba siliť. Takže kľudne, nech sme nenápadní, tak raz za pol hodinu si pozrie skript Gmailu adresu a čo má robiť. V popise tejto prezentácii je aj pripojenie na Twitter. Ja som sa ho tam rozhodol nedať, lebo pripojenie na Twitter je ešte triviálnejšie a vlastne nie je ani zaujímavé. Lebo ono to isto nie je o tom, že by
že by nejaký, že by ten náš command and control server, tak sa to označuje, to je to CNC, to je to, čo rozdáva príkazy a to môže aj zbierať, nemusí, to môže byť iný center. On nie, akoby, on netvítuje, to by bolo zaujímavejšie. Keby tweetoval, tak by to bola sranda, ale netvítuje, tam sú, Twitter má takú funkciu, že direct messages, takže vlastne tieto elementy, alebo tí boti komunikujú cez direct messages a to je strašná nuda. Prečo som hovoril, že je to taká najzaujímavejšia kapitola, aspoň pre mňa, je to, že je to vlastne, to veľmi rýchlo sa to vyvíja, alebo tak dlhodobo, akým spôsobom by ma mal malware komunikovať s kontrolným centrom, aby bol nedetekovateľný, alebo ťažšie detekovaný. Nedetekovateľný neexistuje. Malware vieme hľadať podľa toho, čo to je, jeho otlačok, ako sa správa, behaviorálne a potom ako komunikuje. Takže to je jedna z troch možností, ako nás môžu odhaliť, eliminovať a pôjdeme sedieť. Takže je to veľmi dôležité. Začiatky boli IRC. Asi ako všetci sme komunikovali cez IRC, tak aj malware komunikoval cez IRC. IRC má voľné porty, jeho štruktúra je jednoduchá a tak ďalej. Dá sa tam zaviesť nejaké šifrovanie, nemusí sa, nie je zvykom veľmi. Ako sa dá odhaliť, jeho štruktúra sa do IDS-iek, IPS-iek, inteligentných firewallov nahádzuje už desiatky rokov, takže s komunikáciou na protokole IRC ďaleko nezajdete. To už pozná každý. Kreatívnejšie formy sú napríklad, že náš command server umiestni na internet obrázok. Môže to byť v nejakom blogu, alebo to môže byť nejaká sociálna sieť, ktorá sa venuje čisto iba obrázkom Instagram, keď sa nemýlim. Umiestni obrázok a exif, dáta, fotografii poznajú, ja iba tak zbežne. To sú metadáta, ktoré sa tam nachádzajú k fotke, že môže to byť sa mi zdá aj GPS súradnice, že kde bola vytvorená, aké má, akú má uzavierku, akú má svetelnosť, neviem čo, proste veľa širokých dát tam je k tej fotke. Tam si vieme umiestniť tie príkazy, takže o čo nám ide týmto? Nám ide o to, aby nás firewall a admin, ktorý za ním sedí, alebo za nejakým IDS-kom, hlavne za IDS-kom, aby nás nevidel. To znamená, že keď my ako malware sedíme niekde v počítači a pozrieme si obrazok na internete, je to veľmi nenápadné. Je to oveľa nenápadnejšie, ako keď začneme komunikovať cez IRC, alebo tá prvá metóda, čo som spomenul na začiatku, ten lame, to bol reverzný shell, tak ten vidí admin aj v pondelok ráno po opici. Keď sa ti pripojí reverzným shellom niečo znútra siete von, to nie. To zburce už fakt spiaceho admina. Druhá možnosť, veľmi podobná, sú nový, office file, hlavne tie nové, od 2007 vyššie, sú už iba štruktúry XML-iek, ktoré podporujú všelijaké typy metadát. Rovnako do metadát vieme umiestniť tieto príkazy a Wordovský dokument. Si môžeme buď preposielať, alebo ho umiestniť niekde na internet a naši agenti si budú čítať Wordovský dokument a bude to celkom nenápadné. A najkreatívnejšie možnosti sú využitie sociálnych sietí. To máme najradšej a tam je napríklad LinkedIn. LinkedIn statusy sa objavili ako príkazy pre botnety už asi 3 roky dozadu. Bolo to veľmi vtipné, ale nebolo to veľmi praktické. Reddit bol tiež veľmi vtipný, ale bol aj praktický. Bol praktický v tom, že keď ste zachytili malware v iWorks, sa mi zdá, alebo iWork, alebo tak nejak sa volal, tak to bol malware, ktorý fungoval čisto iba na Macoch a tam on nakazil dohromady cez 20 000 Macov, čo nie je veľké číslo akože vo svete Windowsu, ale vo svete Macov je to celkom dosť. A hlavne Mac užívateľia majú iné charakteristiky a tak ďalej. A je to také akoby vzácnejšie, to nazvime. Takže on komunikoval cez Reddit. V nedalšom skrine mám obrázok, ako taká komunikácia vyzerala. Jedna z kreatívnych foriem sú DNS requesty, takže môžeme tu urobiť to, že máme nejaký DNS server, ktorý ovládame a keď sa stanica opýta tohto DNS servera, že prezraď mi adresu a daj mi nejaké dáta a tak ďalej, tak vlastne to, na čo sa pýta, bude
budú tie dáta, ktoré on chce odoslať a to, čo mu chceme my odoslať, tak to bude tá odpoveď. DNS komunikácia je tiež pomerne nenápadná. Málo ktorý admin má vôbec v nejakom hľadáčiku IDS-ka, to platilo pred možno 2-3 rokmi, že IDS-ka už tiež to nevideli, túto komunikáciu, už teraz už je to lepšie, ale stále DNS exfiltrácia dát, alebo tak, ako sa to volá, je veľmi zaujímavá oblasť. Že keď je tu niekto, kto chce robiť diplomku, bakalárku, kľudne také tieto veci. Všeobecne si môžeme všimnúť tú tendenciu od IRC, vyššie vstúpame po tých vrstvách, najprv sme boli na tých nižších vrstvách, priamo sme protokolmi komunikovali a teraz už sa snažíme akoby zabaliť do aplikačnej vrstvy už tých sociálnych sietí. Tadadá, veľmi nenápadná komunikácia práve toto z iWorks. To bol ten malware, ktorý urobil botnet 20 000 Macov. Na to sa dajú nejaké vtipy, myslím, čo urobí 20 000 Macov. Založí dizajnové štúdio alebo také niečo. Tak tu máme tú komunikáciu, že čo to je, tak to môžeme iba hádať, ale ako prvý post vyzerá pomerne jasne, že máme otvorené kanály na týchto a týchto portoch, cez ktoré vieme komunikovať a je to taký výpočet. V tom nižšom už sa objavujú aj nejaké čísla. Podľa dĺžky súdim, že to je MAC adresa. Čiže asi sa dá k nej priamo prístup, no určite, keďže to je externá IPčka. A takým spôsobom, toto je titulok postu, on ešte obsahoval v sebe nejaké dáta. V podstate mohlo to fungovať. On menil sa štruktúra tých správ, ale v niektorej z tej verzii to fungovalo tak, že titulok boli mašiny, ktoré majú, neboli ciele a v tele postu boli príkazy, ktoré sa majú vykonať. Toto je jeden z posledných slajdov. Prešli sme akoby celú jednoduchú výrobu nášho malvéru. A čo sme sa teda naučili, okrem toho, že robiť zlobu nie je také jednoduché a skončíme vo väzení, je to, že prvé, čo sme museli urobiť, je vytvoriť exáč. Ten vytvorený exáč tam niekde musí byť v tom našom systéme, keď dôjde infiltrácii v tomto smere. To znamená, že čo my môžeme spraviť, je kontrolovať tie zmeny file systému. To nie je úplne jednoduché. Keď to budeme robiť na týždennej báze, koľko exáčov nám pribudne za týždeň. Keď to robíme na svojej mašine, ešte by sa to dalo. Keď to robíme pre firmu, ktorá má 100 mašín a niečo sa tam deployuje akurát, tak vám dojde správa o 1000 exáčov a nemáte šancu. Možno, že lepší prístup je potom izolácia procesov, to znamená, že každý exáč nech sa spúšťa úplne izolovanom prostredí, kde bude kontrolované tieto všetky funkcie, na ktoré sa dá hukovať. Nebudeme mať prístup k dátam a budeme potom, ako poznáme už zo sveta mobilných aplikácií, dávať povolenia na prístup k fotkám, na toto a toto a toto. Tam to zhruba celé aj smeruje, že treba to takto elementárne rozdeliť. Prístup whitelistingu je pomerne známy, je to efektívne, pracné, ale nazvime to cena a výkon je veľmi dobrá. Hlavne pri nejakých stabilnejších prostrediach, takže si robíme zoznam exáčov, ktoré sa spúšťať majú, ich otlačky a ešte nemôžu nejaké pravidlá. Software syncing, to je podpisovanie softveru. A to znamená, že povoliť iba exáče, ktoré sú podpísané digitálnym certifikátom. Tento model funguje už niekoľko rokov na Microsofte, ale zjavne nás malvéru nezbavil, takže treba sa s ním viac pohrať, koho tá téma zaujíma, odporúčam. A všetci, čo niečo vyvíjajú na Windowsi, tak to poznajú. Ale tretí problém, ktorý sme riešili, bola tá komunikácia na sieti, ako dostať a brať tie dáta. Videli sme tam rôzne prístupy, ktoré sa odohrávajú periodicky. Vieme toto sledovať. Vieme sledovať obsah, keď to nie je šifrované. Keď to je šifrované, stále vieme sledovať dĺžku, prípadne typ šifrovania a tak ďalej, nejaké tie veci okolo toho. Dáme si dokopy a natlačíme to do machine learningu, ktorý v tých veľkých datových sadách už by vedel možno nájsť nejaké paterny. Tak to sú naše možnosti obrany pri tomuto. A
a ja vám teda dávam priestor na otázky a asi moderátorovi. Teda. Ďakujeme veľmi pekne. Otázok sa objavilo veľmi veľa, ale máme len malý, krátky čas, takže dáme si tri otázky. Prvá, neviem, who am I alebo who I am, neviem presne, že o čo išlo, ale možno, že nejaký preklep alebo že si nejak zle povedal, neviem. Môžeš sa skúsiť vyjadriť, neviem presne. A čo to bolo? Nadpis to? Dobre, tak zrejme nejaký preklep, alebo tak. Nejaký preklep, ozaj. Tak prejdeme k zaujímavejšej otázke. Či odchytí Node takýto malware? A ak áno, čo treba urobiť, aby ho neodchytil? Áno, tak poprvé, Node odchytí každý malware. Áno, tak ako som povedal, tá robustnosť malveru je rôzna. To, čo sme robili my, je tak nerobustné, až je to takmer nenápadné, by som povedal. Ale ako náhle budeme robiť to, že budeme screenshoty, volať funkcie, ktorými vieme stracovať screenshoty, volať funkcie, ktorými vieme hookovať klávesnicu, už sme veľmi nápadní a už nás zachytí. Keby sme robili niečo veľmi nenápadné, to znamená, že čo tam bolo, upload, download, file, to by sa ešte dalo. Keď sa zapíšeme do registrov a tieto veci, ide o tú behaviorálnu analýzu. Čím viac nám dáme veci, ktoré pripomínajú fakt malverové správanie, tak tým je väčšia šanca, že to bude vyhodnotené ako malver. Takže tým pádom fakt nemáme veľkú šancu. Venujú sa tomu výskumné týmy, kriminálne nazval by som to na svete. Sú tam veľké prachy a robíme maximum, aby sme akože boli keď už nie krok pred nimi, tak aspoň minimálne na tom istom schode. A ešte tu je otázka, že ako môžeme otestovať, či náš malware funguje na centrifúge v elektrárni? Keď máte dosť peňazí, otestovať viete všetko. Treba si postaviť labák, ktorý dokáže splniť aspoň základné parametre cieľeného systému. Potrebujete dosť veľa informácií o tom, na čo útočíte. Sú také logické veci a fakt potrebujete veľa, veľa sily vývojárskej, ktorá vám to celé dá dokopy. To sa bavíme o minimálne o Slovensko.sk. Dobre, ešte vedel by si nám v rýchlosti povedať, aký malware si napísal naposledy a čo si ním získal? A to bude posledná otázka. Aha, no, tak ja malware nepíšem. To je ťažká záležitosť. Nemá to akože pre mňa nejaký zmysel. Skôr, keď tak nejaké úpravy exploitov, ale to iba v tom zmysle, že etický hacking pre našich zákazníkov, hlavne ten bankový software bankovej firmy, keď tam je nejaká zraniteľnosť a niečo si všimnete, tak musíte dokázať, že to fakt je zraniteľné, lebo inak by ste mohli iba kecať. Tak tedy si treba upraviť buď už nejaký známy exploit, alebo ako keď jedná sa o nejaký jednoduchý buffer overflow, tak si napísať nejaký v Pythone, odporúčam skript, ktorý vám tie dáta tam natlačí a tak ďalej, takže skôr týmto smerom. Samotný malware, ako som ukázal, že to je veľmi ďaleko. Keby bol rok 87, teda možno, že by som na to mal, ale teraz už sme úplne inde.